Zapisovateľku miestnej volebnej komisie pani Martu Piatrikovú, aby nás informovala o výsledku volieb do orgánov samospráv obcí za starostu a poslancov obecného zastupiteľstva, ktoré sa konali 15. novembra 2014. Zápisnica miestnej volebnej komisie v obci do obecného zastupiteľstva a starostu obce. Počet osôb zapísaných v zozname voličov 1358. Počet voličov, ktorým boli vydané obálky 882. Počet platných hlasovacích lístkov 861. Počet poslancov, ktorý sa mal voliť 9. Počet zvolených poslancov 9. A počet hlasovacích platných lístkov pre voľbu starostu 857. Počet platných odovzdaných hlasovacích lístkov pre starostu obce. Číslo kandidáta na hlasovacom lístku, poradové číslo 1 419, číslo kandidát, druhé poradové číslo 438. Za starostu obce bola zvolená Erika Cintulová, číslo na kandidátnu lístku 2, nezávislý kandidát s počtom platných hlasov 438. Kandidáti, ktorí boli zvolení za poslancov obecného zastupiteľstva. Jan Baleja, Smer, sociálna demokracia 387 hlasov. Michal Pišný, magister, nezávislý kandidát 385 hlasov. Ľudovít Smík, inžinier, nezávislý kandidát 350 hlasov. Milan Mizera, nezávislý kandidát 321 hlasov. Andrea Meriačová, BC, nezávislý kandidát 313 hlasov. Jan Cincík, KDH, 282 hlasov. František Cipár, nezávislý kandidát 256 hlasov. Viera Novosedliaková, nezávislý kandidát 234 hlasov. Pavol Štrba, inžinier, nezávislý kandidát 234 hlasov. Ďakujem. Počuli sme informáciu o voľbách, o zvolených poslancoch a zvolenej starostke. Starosta sa v zmysle zákona o obecnom zriadení ujíma svoje funkcie zložením sľubu. Sľub skladá podpisom na osobitný papier pod text sľubu, ktorý teraz pani starostka prečíta. Sľubujem na svoju česť a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy obce a Slovenskej republiky, Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony a ostatné všeobecne záväzné právne predpisy budem pri výkone svojej funkcie starostky uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Blahoželám. Týmto odovzdávam vedenie schôdze, ako aj vedenie obce. Kláštor Pozdivov do tvojich rúk. Nech sa páči. Ďakujem. Rovnako ako som ja teraz zložila sľub, poprosím aj poslancov, aby zložili svoj sľub. Urobíme to tak, že sľub poslanca obecného zastupiteľstva prečíta prvý poslanec v abecednom poradí, takže poprosím pána Baleju a potom postupne zavolám každého poslanca a podpíše. Sľub poslanca obecného zastupiteľstva. Sľubujem na svoju česť a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy obce, dodržiavať Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony a ostatné všeobecné záväzné právne predpisy a pri výkone svojej funkcie poslanca obecného zastupiteľstva ich budem uplatňovať
podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Sľubujem. Ďakujem. Prosím pána Jana Cincíka. Sľubujem. Gratulujem. Poprosím pána Františka Cipára. Gratulujem. Poprosím pani bakalárku Andreu Meriačovú. Poprosím pána Milana Vizeru. Sľubujem. Gratulujem. Poprosím pani Vieru Novosedliakovú. Sľubujem. Poprosím pána magistra Michala Pišného. Sľubujem. Nech sa páči. Poprosím pána inžiniera Ľudovita Stika. Sľubujem. Gratulujem. Páči. A poprosím pána inžiniera Pavla Štrbu. Sľubujem. Gratulujem.